keďže žijeme tu na tomto svete, koľkými percentami podľa teba by sme mali na tomto svete byť tu? Nie niekde poletovať v nejakých sférach a rozprávať o tom, že vidím za roha. Koľkými percentami by som mala byť tu na Zemi, aby som bola prítomná? Dobré otázky, Martinka. By som mala byť prítomná, hej? Mala. Ak niekto hovorí, že máme 5 zmyslov a potom, že ženy majú 6. zmysel, si spadla? Dobre, lebo som videl iba ovcu. Že ženy majú 6. zmysel. Tak fakt je ten, že ja som aniela z očí v oči nevidel, ale už teda viem, že vyzerá ako ovca. A to je presne o tej histórii. Tak to prosím. Je trze, ale kľudne pokračuj. Nie, no vieš, ak vyzeráš ako ovečka, tak z čoho to je? To je z peria alebo z ovce? No. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.